takže je to vonku a ja by som chcela iba ozrejmiť niektoré veci a zároveň poprosiť. Vidím, že vychádza strašne veľa článkov, ktorí čerpajú z môjho Instagramu a prosím vás, už keď píšete články, nezverejňujte klamstvá a nezverejňujte vaše nejaké domnienky, pretože keď som hovorila, keď som musela zrušiť nie koncerty, ale pop-up akcie, tak ja som naozaj mala COVID. Nebolo to z dôvodu, že som tehotná, bolo to z dôvodu, že naozaj som mala COVID a na tom pop-upe som sa mala celý týždeň, každý deň fotiť s ľuďmi, čo samozrejme nebolo reálne, keďže som mala proste teplotu, proste mala som zimnice a som mala COVID a bola som chorá. Ja koncerty neruším, koncerty stále budú, ja proste som schopná normálne vystúpať a koncertovať, takže vidíme sa na všetkých akciách do konca roka, tak jak majú byť.